Prajem požehnaný čas aj pri sledovaní tohoto videa. V tomto videu by som sa s vami chcel zdieľať o svedectvo, ako mi Pán Ježiš požehnal auto a je to úžasné auto a je úplne iné ako moje predstavy. Takže na začiatok možno by bolo dobre pripomenúť, že mal som predtým už viacero aut, ale nejaký čas som nejazdil a predtým, než som uveril, som veľmi chcel cestovať, takže som predával celý svoj majetok, aby som mal iba jednu batožinu, aby som bol flexibilný na cestovania. Vtedy som nedržal, fakt som predal aj tie autička, takže ubehol nejaký čas a dlho som nešoféroval, ale minulý rok, presne ako som bol v Izraeli, prišla taká myšlienka, že so šoférovaním a prečo vlastne nemám ešte auto. A tak som rozmýšľal nad tým, že ak by som bol posmelený šoférovať v zahraničí o čo viac, prečo to nevyskúšať doma a mal som túžbu takú po aute a byť taký flexibilný a mať možnosť sa dopraviť tam, kde potrebujem a samozrejme, že to stojí peňažky, ale všetko stojí niečo, nič není zadarmo, iba to najlepšie spasenie máme zadarmo, vďaka Bohu, ale všetko v tomto svete vyžaduje nejakú námahu, nejakú energiu a to auto tiež nechodí zadarmo, ale oplatí sa to, keď človek si spočíta tie plusy, minusy a vie, na čo potrebuje to auto alebo ako ho chce využívať. Ja som mal silnú túžbu, aby to auto slúžilo, aby bolo požehnaním pre ostatných. A tak potom Izraeli, to bolo v lete, myslím, že vznikla taká myšlienka kúpiť teda nejaké auto, alebo som nad tým uvažoval, rozmýšľal a modlil sa za to. Už som začal pozerať tie prvé autá, v práci sa mi už aj začali tak smiať, že to skôr zrušia spaľovacie motory, ako si Erik kúpi auto a tak zobral to nejaký čas. Viem, že možno cca pol roka som hľadal to auto, ale bolo to úžasné a odporúčam každému, aby sa modlil za veci, aby robil veci vždy s Pánom a modlil sa za to, čo očakáva. A chcem svedčiť, aké to bolo úžasné aj tú formu kúpy a nedostal som auto za euro, to je na iné svedectvo, to by sme museli pozvať brata na interview, ale verím, že sú tam povzbudivé aspekty aj môjho svedectva, ktoré vám svedčia, že Boh vidí túžby vášho srdca a že keď hľadáme najprv veci nebeského kráľovstva, ostatné nám budú pridané. A tak bola to už jar, teda a už som tak intenzívnejšie pozeral tie auta a stretol som sa s jedným bratom v Kristovi a ten mi hovorí, že ja som mal túžbu, že si požičiam z banky, lebo nezarábam najhoršie vďaka Bohu, ale že postupne si to tak posplácam a on mi navrhol, že neber si žiaden úver, že ja ti požičiam na to auto. A tak som ho zobral vážne a už som si pozeral auta. Vlastne všetci mi hovorili, aby som si kúpil určitý typ auta, nebudem menovať značku a že potrebuješ toto a ja v tom nastavení fakt pol roka, niekoľko mesiacov som hľadal ten typ auta a už som bol rozhodnutý, že to bude to správne. Áno, jedná sa o jednoduchšie auto s spoľahlivými motormi, s vlastným servisom. No ale naše myšlienky nie sú Božie myšlienky, ako je zjavené v prorokoch, hej? Že Pán Boh je múdrejší než sme my a On vie lepšie v akejkoľvek oblasti, čo je dobre pre nás a tak som sa stále modlil a nechcel som auto, ktoré sa mi nepáči, nechcel som auto v zlom technickom stave, chcel som v tých peňažkoch, nekúpoval som nejaké extra drahé, ale v tých peňažkoch, ktoré som do ňoho investoval, chcel som viac menej celkom spoľahlivé auto. Samozrejme, že úplne nové sme nemohli kúpiť, ale také, aby vydržalo, aby spĺňalo moje podmienky. A Pán Boh, chcem svedčiť, Pán Boh mi dal to auto. Teda ten brat.
ako to bolo. Na internetovej stránke som si našiel jedno autičko, padlo mi do oka, veľmi páčilo sa mi, malo 7 miest a ten model je o mnoho viac, je vyššia trieda ako ten, čo mi radili, že mám si kúpiť. A tak je to pekné, je to priestranné, je to diesel, môžeme chodiť na dlhé cesty, môžeme ísť, proste využiť to auto a tak. To auto sa mi páčilo, boli sme ho pozrieť s týmto kamarátom. On sa viac menej o mnoho viac sa vyzná do aut a vraví, že nejaké významnejšie nedostatky tam nenašiel a tak. Bolo to zaujímavé, pretože som vnímal, že moja logika mi hovorila nie. Ale ja som sa stále za to modlil auto a som vnímal, že cez modlitby áno. A tu som videl taký súboj medzi mojou logikou a tým, čo som vnímal od Pána Ježiša. A tak stále mi prichádzali tie verše, že je toto Božie a tak som to auto zobral. Neváhal som, lebo som vedel, že je za dobrú cenu a ten predajca chcel vlastne 2000 eur za to auto a za 200 eur ešte chcel vlastne, lebo mal novšie pneumatiky a na diskoch a vraví, že ale 200 eur chce za tie disky s tými pneumatikami letnými. S tými pneumatikami letnými, že za to chce extra 200 eur. A tak s tým kamarátom, keď sme ho boli na prvej obhliadke, on tak hovoril, že to určite nie, že to my za 2000 aj s letnými gumami a s tým všetkým. A oni, že no to určite nie. A potom sme sa stretli a sme sa dohodli, že tá zľava, že dajú mi zľavu a tá zľava bude vlastne tých 200 eur. Teda dostanem tie kolesá letné v tej cene 2000 eur, čo som bol veľmi potešený a už tiež som to bral ako taký znak, že wow, že Pán to žehná a čo bolo úžasné, boli veľmi milí, ústretoví a vďaka Bohu aj som im mohol dať, viem, že sme dali, neviem, či biblíku alebo nejaké svedectvá som posunul tejto rodinke a boli úžasní, pretože ja som dlho nejazdil na aute. Vlastne manžel tej pani, oni predávali manželia toto auto a ten manžel tej pani vlastne so mňou ešte ten prvý deň išiel na takú keby skúšobnú jazdu. Išli sme až tu po dedinkách pri Martine, čo neviem, ktorý človek v dnešnej dobe by obetoval taký kus času a vlastne toto som vnímal ako také Božie svedectvo, že Pán Ježišu, toto je auto od teba. Ešte ten bývalý majiteľ auta ešte ide so mňou, ešte ma zauča po dlhom čase, čo nemusel, mohol byť doma. Tak ma to veľmi potešilo a vlastne ako sme sedeli v tom aute, ešte mi povedal, že toto auto nie je ako také. Nejdem menovať, lebo nejdeme robiť reklamu tým značkám, vďaka Bohu za spoľahlivé autá, sú úžasné, ale proste on povedal, že toto auto, ktoré som ja kúpil, není presne ako také, ktoré mi radili pol roka. Všetci mi vraveli, kúp si také. A keď sme my sadli v tomto, lebo toto je trošku väčšia trieda, je to na svoj spôsob, je to luxusnejší model, než ktorý mi všetci radili. Je to iná značka, není to európska značka a v tej triede za tie peňažky nedá sa to porovnať s tým modelom, ktorý mi radili všetci. A on presne povedal, on ani nevedel, čo povedal, že toto auto není ako, že keď si sadneš, že toto není toto auto. Že on spomenul tú značku, ktorú mi všetci radili. On povedal, že jazdenie v tomto sa nedá porovnať s tým. A tam som videl tiež také potvrdenie, že wow, on ani nevie, čo hovorí. On vraví, že jazdenie v tomto aute je o mnoho luxusnejšie, o mnoho lepšie ako v tom, ktoré mi všetci radili a že ten model, ktorý si mám kúpiť. Tak v tom som videl také ďalšie potvrdenie a bolo to úžasné a úver som si nemusel brať. Požehnaný bráček mi vlastne požičal 2000 eur, ktoré som mu splátil postupne. Vďaka Bohu, auto slúži doteraz. Najazdili sme s Božou milosťou, s Pánom Ježišom 1000 kilometrov na ňom. Samozrejme, že nejaké drobné opravy boli, to je potrebné pri každom aute, či nové, či staršie.
bolo treba niečo investovať, ale v tej cenovej relácii som nadmieru spokojný. Je tam kopec miesta pre ostatných. V tom modeli, ktoré mi odporúčali, by nebolo to také toľko miesta pre spolucestujúcich. Veľmi dobre znáša dlhé cesty, pretože to diesel je relatívne úsporný na to, že je to 2 liter, teda je tam výkon. Proste chcem vám svedčiť a ukázať, že vidíte, že Boh vie lepšie veci, ktoré my potrebujeme, ako my sami. My môžeme mať predstavy a vážne tie naše predstavy bývajú niekedy tým najväčším nepriateľom, ktorý zasahuje do toho, čo Boh chce, to dobré Božie nachystané pre nás. A my keď sa pokoríme a prestaneme, zložíme svoje predstavy, vtedy vie prísť to Božie požehnanie v tej plnosti, v tej jeho múdrosti. Takže prajem požehnaný čas a verím, že aj toto svedectvo bolo na povzbudenie mnohým a bude na povzbudenie mnohým. Prajem pokoj Boží.